No ja nemám mačku, pretože nechcem vyzerať menej mužne. Ale viem napríklad vtipy o tom, že jeden pán hovorí tomu druhému, že predstavte si, tak na ulici som videl blázna, ktorý sa zhováral s psom. No keď som to doma svojmu kocúrovi povedal, išiel sa počúrať od smiechu. Alebo jeden teraz cez pandémiu telefonoval svojmu psychiatrovi a hovorí, pán doktor, neviem, čo je so mnou, ale zhováram sa s mačkami a kvetinami. Je to normálne? Nezbláznil som sa. On hovorí, ale je to normálne. Zavolajte mi, až keď vám budú odpovedať. Ale neviem, čo majú proti mačkám. Ako to, ale prečo sa to bude to páčiť? Ten súvis? Eňa, keď dáš hodne cibule a smotany, to nerozoznáš od zajaca. Toto si chcela? Toto som nechcela. Odchádzam, lebo ja som už len čakala, kto toto povie. Ja nie, vidíš. No dobre. Tak tento. Áno. Dobre, tak o mačkách. No. Tak starý detský vtip, naozaj starý, aj. Môžem povedať. Bez to, mačky? Vylepším to. Je tam mačka, ale veľmi pozitívne. Si predstav, že na takom nejakom večier bola staršia dáma, teda ako keby vypadla z tej pesničky, očko mala len jedno, na to mala zuby, mala zime, nohy mala a podobne, mala asi 103 rokov a na pleci mala mačku. A prišla za takým mladíkom a hovorí, chlapče, keď ma uhádneš, čo to je za zviera, môžeš sa so mnou pomilovať. A mladík sa strašne vydesil a hovorí, krokodíl. Ona sa na to pozrela a hovorí, no môže byť. Toto nešťastník. Tam nemal šancu. Mám kamaráta, naozaj pred 5 rokmi asi zhruba mali taký problém. Jeho manželka chcela psa. Jemu bolo jasné, že to bude na ňom venčiť ho, tak on že radšej mačku. Takže potom, že nič, keď ani psa, tak ani mačku, ale aby mal dôvod, on vedel, že k tomu psovi dôjde raz, aby mal dôvod kúpiť mačku, tak si kúpil 5 tých bielých myší, vieš, čo predávajú v tých malých akváriách. A rozhádzal doma po obývačke, že keď žena zbadá strašný krik a toto. A naozaj ona si sadla, koláči, kávička, niečo je spadlo, myška dobehla, lenže tie myši sú zvyknuté na ľudí, vieš. Ona sa dívala na tú myš, tak je to podala. Všetkých 5 tam bolo, o chvíľu tých myši, ona ich krmila. V momente doplo, čo sa stalo, na druhý deň si kúpila psa, takže teraz majú doma 2 psov, 10 myší a jednu mačku.